Väčšina mužov sa takto neholí. That's right. Má na to školu, že vie. No vidíš, keby si sa lepšie učil, vedel by si, čo je to léma. Díky, Broňa. Poďo sa. Ja. Aha, Naďa. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Ondro. Dáš mi napiť? Máme paušál pre každého. Nie, pre každého. Pre každého. Pre každého. Vieme dať najvýhodnejší paušál každému. Pre každého. Pre každého. No to čo máš za šál? Paušál? A toto čo je? To nie je obyčajný šál. To je najvýhodnejší paušál. Čo? Môj mobil? Vole, Kapurovi, bo ja neviem. Kapur, že... Tá. Jeden hovorí, že... Čo to máte? Aj druhý, že... To je Halls. A tretí, že... Halls. A potom Štác hovorí, že... A čo je to Halls Power? Toto je Halls Power. Ostre to! No do šéfe, čo povieme? Hej, šunka fleky. Musí do pusy! Ja chcem tiež! Čo? Môj mobil? To musí byť nové. Nie, ale vyprané v pervole. Musia byť nové. Nie, sú vyprané v pervole. Vstávaj, babi, odveziem ťa do Lohovca. A to teraz s kým bankuješ? So Slovenskou sporiteľňou, babi. A toto čo je? Za toto žihadielko som z tvojich peňazí neminul ani cent. Ahoj, Ondro. Som Pavol, totiž Peter. To ma podržte. Úplne každoročne. To vás podržíme. Úplne každoročne? Akože vážne. Úplne každoročne? 97. Nemožné. 6000. Nemožné. 15. Nemožné. Milujem Broňu. Maxi King. Mr. Lover. That's right. Poďo sa. Ja. Massive satisfaction. Maxi King. That's right. Taká druhá reklama.